Áno, ja som bol aj v knihkupectve. A čo? Ale ne. Bol som tam. Bol si by tak výpalné? Ja nejsom hajzel, ja podporujem kultúru, vieš? No tak teda. Bol som tam, lebo kamarát mi hovoril, že tam majú nenormálne kalendáre s holými cickami. Čo? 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 Presne takto som zareagoval. Čo? To snad ne! Ja som pokojná, ale toto ti musím povedať. Vieš, čo si? Čo? Vieš, čo ty si? No, čo som? Nekultúrny kokot! A ešte aj impotent! A čo to? A bol som v knihkupectve. Bol som tam. Ľudia, vy mi neveríte. To bolo neskutočné. Som tam došiel dnu. Všade ty knihy najebané. Tam bola taká cica, ne? Sympatická, len kurva mala také veľké okurály, jak plazmik, tak? Došiel som k nej, ne? Hovorím, cica, ty tu máš nejaké kalendáre s holými cickami, že? Ukáž trošku, ne? A ona celá červená kúkala na mňa, že prepáčte, prosím, ja pre vás mám aj niečo lepšie. Odišla dozadu. Tak som si počkal ja. Na mysle. Došla, ne? Takúto veľkú knihu mi donesla. Najväčšiu knihu, čo tam mala, mne donesla. Mne. Ty sa smeješ moja, ale fakt... Najväčšiu knihu mi donesla. Takto. Zeberem do ruky knihu, ne, takto. Pozerám, že autor Borovička. A dole bolo napísané, že Dejiny mafie. Kurva, hovorím, devčatý, blbá nejsi. Som zebral tú knihu, ne, takto som ju zebral. A išiel som trošku do mesta, tak. A hneď chlapci z kávárny, že nazdar, pána, kam ideš, nejdeš na kávu? A ja hovorím, hajzli sprostý, jak sa to správate? Nevidíte, že študujem ja teraz? Ja nemám čas na blbosti. Tak som išiel do jednej kávárne, ne? Inej. Sám som si tam sadol, sám takto som si sadol, ne? Objednal som si kávu, aj som zaplatil, aby som nezabudol. Zapálil som si cigaretu, ne, takto. Zeberem tú knihu. Otvorím ju, kurva, ledva ju otváram ešte teraz. Pozerám. Nič. Takto listujem, stranu za stranou. Až nakoniec nič. Nejaké popravy alebo niečo? Nič. Obesených? Nič. Zavraždených? Nič. Samé vyjebané písmenka. Ľudia, ja som bol tak nabudený. Hneď som sa vrátil za ňu, hneď som, ani neváhal som. Hneď som išiel za ňu, došiel som tam, do toho knihkupectva. Takto som jej zobral z tváre jej plazmy, hej. Otvoril som tú knihu, strčil do knihy, zabuchol a hovorí, a od tejto strany budeš čítať Dejiny mafie moja, tu máš. Ľudia, ja som bol tak nabudený, ja som išiel do auta medzi 200 a 300, celú noc som takto jazdil. Pesný benzín som vypalil, ja som sa nesral. Ja som fakt bol hustý vtedy. Ešte som došiel na pupu, nebo mi došiel benzín, ne? Takto som kopol do auta, takto, kurva. A hneď chlapci, tam boli. A hovoria, že nazdar, bána. Hovorím, jem na mňa, ti hovorím, jem na mňa. Nemám náladu, ti hovorím.
Tak som išiel do pumpy, ne? Pozriem na regál, kukuda tam kalendár s holými cickami. A hneď vedľa neskutočný časopis. Pálcovými titulkami napísané, že zabila svojho muža kutáčom. Krásne zábery, všetko venku, norma, jak si chcel. Ani na kriminálke také nemajú. Tak som normálne si kúpil štrúdlu, zebral som kalendár, aj ten časopis, sadol som si, ľudia. A tak som si pozeral holé cicky a ten časopis, tak. Som prekladal a jedol, žul som pri tom, silno som pri tom žul. Kurva, ale čo som tým chcel ja povedať? Víte, kde je najsilnejšia kultúra, ľudia? No predsa na pumpe, ne?